ide. Začalo. Tak, ja vás všetkých vítam, drahí poslucháči, a chcela by som sa predstaviť. Som Olga Vodičková, som terapeutka a k dnešnému rozhovoru som si pozvala moju dlhoročnú priateľku a zároveň i klientku Elenku. A chceli by sme sa baviť o metóde, ktorá sa nám ukazuje ako veľmi funkčná metóda na pomoc súčasne v rodinách, vo vzťahoch i ako jedincovi. A Elenka je i zároveň moja klientka, takže môže vám i ona porozprávať, akým spôsobom sa ona vlastne zoznámila s touto metodou, jak jej pomohla, a môžeme vám porozprávať niečo bližšie. A zároveň naša téma, čo je i naša najsrdečnejšia téma, je vzťahy a hlavne rodina, mladé rodiny, vzťahy rodičov a detí a budúcnosť našich nových mladých generácií, ktoré sú pre nás zásadne dôležité. Takže ja by som dala teraz Lenke slovo, aby sa predstavila a aby nám povedala, prečo sa rozhodla pre túto metódu a postupne, jak jej to ďalej pomohlo. Tak hovor, Elenka. Povedz. Dobrý deň. Volám sa Elena Kačeriková. Tak, jak Olinka uviedla, sme dlhoročné priateľky, hoci s nejakou pauzou to bolo. Ale nanovo sme sa objavili a stretli. A ja som ju objavila prostredníctvom obrazu, ktorý vidíte za ňou. Na ten som zareagovala. A slovo dalo slovo a sme zistili, že my sa poznáme. Takže ja hovorím, že náhody neexistujú. Tak som bola veľmi rada, že sme sa znovu po tých rokoch stretli. Obe sme prešli rôznymi životnými situáciami, ktoré nás aj posmelili a zocelili a nabrali sme rôzne skúsenosti. Ja som sa za ten čas stala masérkou, venujem sa teda tomu fyzickému zdraviu a ako doplnok tej mojej činnosti mi Olinka veľmi dobre nahráva do tej celistvosti, a keď mi predstavila, čo robí, tak ma to veľmi zaujalo, pretože medzičasom som sa aj ja začala venovať rôznym terapiám, ale táto mi príde a po vyskúšaní tej terapii u Olinky som zistila, že teda na mňa, na moju rodinu má veľké účinky. To znamená, že nastávali v rodine medzi jednotlivými členmi rodiny zmeny k pozitívnemu. Takže takto sme sa stretli po takmer 20 rokoch. A keď sme si povedali vzájomne, čím sme prešli, tak sme zistili, že máme spoločné záujmy. A ten záujem je zlepšiť vzťahy v rodinách, zlepšiť vzťahy a komunikáciu nielen v tej najbližšej rodine, ale aj smerom von. To znamená rodičia, kde dcéry a matky majú, aspoň čo mám ja skúsenosť, veľmi chabú, až by som povedala, takmer žiadnu komunikáciu. A keď tam je komunikácia, tak je veľmi bolestivá alebo útočná. Takže toto všetko nás s Olinkou zjednotilo, spojilo a povedali sme si, že dáme vám informácie, že aby ste nezúfali, keď máte podobné problémy, keď máte problémy s deťmi, ktoré sa uzatvárajú v ruke s mobilom alebo s počítačom, alebo manželia, ktorí sú neustále pracovne zahľadzané a zahltení, máte vo svojom najbližšom okolí možno nevesty, záťov a nefungujú tie vzťahy tak, jak by ste chceli, tak my by sme vám radi sprostredkovali informácie o tom, ako si vieme zlepšiť život v rodinách.
Keď budete mať šťastnú rodinu a šťastné to svoje pole okolo seba, tak aj tá fyzická vaša schránka bude zdravá a bude vaše okolie vás zavníma, že fúha, že tam sa niečo nejaké iné to je. Možno ani nebudú vedieť vám povedať, že aké, alebo sebe povedať, ale budú cítiť, že lepšie sa u vás cítia, že sa lepšie porozprávajú, že veľmi radi k vám prídu a keď prídu, tak vám povedia, mne sa u vás tak dobre sedí a tak dobre sa mi u vás odpočíva a naťahajú tú vašu energiu, ktorá ich bude do ďalších dní povzbudzovať. Ale je nutné prejsť tými otázkami, čo vás trápi, čo by ste chceli vyriešiť, ako si predstavujete v to fungovanie v rodine, kam sa chcete smerovať. A to sú všetko otázky, ktoré viete zodpovedať, alebo viete aj sebe zodpovedať, ale viete nasmerovať smerom k Olinke, ktorá vám vie v tom veľmi pomôcť. Takže z mojej strany zatiaľ toľko a teraz by som vám možno trošku tak priblížila ten môj život a môj príbeh. A teraz, keď sa trošku tak zaseknem a nebudem vedieť, ako ďalej, lebo toho je moc a veľmi veľa. Mám 3 deti, čiže je to naozaj, naša rodina je rozvetlená. Mám 2 synov, dcéru, mám manžela, dokonca ešte jedného mám bývalého manžela. Potom máme ešte 2 nevesty, 1 zaťa, 2 vnukov a 1 vnúčku. Takže keď to rozumiem, u každého sa niečo vyskytuje, tak ešte by som mohla tak žiť takých, aspoň ešte 40 rokov, aby som to všetko dala nejak do poriadku a zharmonizovala, aby som si to stihla aj užiť, tú harmóniu a tú lásku. Takže... No našťastie, Lenka, ty už, jak poznáme ten tvoj príbeh, až sa ti bude chcieť o tom hlbšie rozprávať, tak už vieme teraz, že sa zmenil veľmi od začiatku tej práce, pretože tam boli opravdu nejaké veci, s ktorými nešlo pohnúť, ale teraz už tam svitá opravdu veľké svetlo nadeje, pretože i to, čo vypadalo, že skutočne nepôjde pohnúť, sa samo začalo rozvoľňovať a môžeme postupne prísť k tomu vlastne, jak sme toho dosiahli. Takže porozprávaj nám, jak si ty vlastne prišla k tomu, čo sa začalo odvíjať. Tak keby som to mala spätne všetko spomínať, tak to by bolo veľmi nadlho. Pretože ja mám 63 rokov a mám pocit, že asi tak od 10 rokov som začala vnímať, že mám problém. Že mi nefunguje moja rodina. To znamená otec, mama, súrodenci. Potom som sa vydala prvýkrát. Tam som tiež v podstate strádala lásku. Deti mi dali lásku, deti vám dajú obrovskú lásku, ale oni ju vedia príjmať a vy ju viete odovzdávať, aj keď dostávate. Teda je to hlavne, keď je ten kolobeh dávania a príjmania, vtedy je to účinné, vtedy je tam tá harmónia. Po čase som sa rozviedla, znovu som sa vydala, mala som niečo cez 35 rokov, keď som mala 3. dieťa. Zase som sa začala točiť a krútiť medzi rôznymi nevypovedanými otázkami a odpovediami a situáciami, s ktorými som si vôbec nevedela poradiť. Pretože ja tvrdím, že ľudia študujú
strednú školu, vysokú školu, niekto spraví aj 2 vysoké školy. Ale keď sa staneme rodičmi a manželkami alebo manželmi, prepáčte, to je zanedbaný odbor. Ten sa neštuduje. Áno. Ten vám, možno v niektorých rodinách vám povie babička alebo mama, tak dcera moja toto a toto. Vtedy je to super, keď máte takú rodinu, že vám to povedia. Ale v mnohých rodinách sa o týchto veciach vôbec nehovorí. Stará mama mi povedala pár užitočných rád pri starostlivosti o deti. To isté, to sa neštuduje. Ešte ja som generácia, kedy sme mali predmet v škole, v základnej škole starostlivosť o dieťa. Chlapci mali dielne a my starostlivosť o dieťa. Dnes absolútne nikto ani nezávadí o to, že tá tínedžerka v 14 by mala vedieť aj o nejakých vzťahoch, ako by som mala zareagovať, čo by som mala robiť, ako by som sa mala starať o rodinu. Absolútne, zabudnite, dneska sa nestará, nevyučuje, nehovorí o tom. A viete čo, nakoniec však majú Google. Hej? Áno. Bohužiaľ preplnený rôznymi metúcimi informáciami a také množstvo informácií skôr zavedie človeka, než by to bola nejaká reálna životná skúsenosť, ktorá je podložená vibráciou pravdy, energiou pravdy. Že to dieťa skutočne vie, ten mladý človek vie, že táto informácia je hodnotná, nemusí byť kvetnate podatá, ale je za ňou pravda. Lebo to na tom nakoniec záleží, keď už stojíme v tom živote. A na tej pravde, na tej pravde stoja naše životy. Áno, potom sa snažíme používať, čo sme sa dozvedeli. Áno. Povedzme si úprimne, v koľkých rodinách sa tá pravda veľmi ani netraduje. Hej? Áno. Kde si bol alebo bola? No však tak bola niekde. Lož. Áno. Úplne bežne. Malé deti už vedia klamať. Áno. Čiže na pravde sa absolútne zakladá celý náš život. Áno. A tá pravda môže sa zdať, že nie je veľmi príjemná, ale je to pravda. Áno. Ja radšej spracujem tú pravdu ako lož. Áno. Starí ľudia hovoria, že lož má krátke nohy. No v dnešnej dobe by som to až tak netvrdila, lebo na lži fungujú vlastne všetky médiá, celý svet. Mňa teraz napadol taký vtipný obrázok, že preto sú ľudia tak malo pohybliví a takí obezní, že vlastne, lebo sa nehybú. Keď majú tie krátke nohy, tak áno. Za ďaleko nedojdu. No. Takže to je naozaj je to taká široká téma, ale aby som sa vrátila k tomu svojmu príbehu, keď som sa stala 3-krát maminou, tak to bolo v 95. roku, tak naozaj som nevedela, čo mám robiť skôr, pretože som toho mala hodne. A už vtedy som začala nejako vnímať tie energie, tú bolesť, takú mentálnu bolesť. Bolelo ma srdce, ale ja som mala srdce v poriadku. Hej? Bolela ma duša. To boli situácie, kedy som z toho všetkého dostávala záchvaty migrén. Vracala som. Proste a stále som bola v nejakom v takej nepohode. Ja som si ten život vôbec nemohla nejako užiť. A postupom času, ako sa nabalovali problémy aj s deťmi, pretože tie deti načítavajú tie vaše problémy. Oni v podstate teraz to chápem, že tie moje deti vlastne odmietali ten môj strach,
tú moju duševnú takú bolesť, to, čo som strádala v rodine, oni vlastne tú moju bolesť odmietali, rebelovali, kričali na pomoc a stávali sa z nich takou ľudskou terminológiou zlé deti. Napriek všetkému som tvrdila, že deti sa nerodia zlé. Deti pokazíme my, rodičia. Nevedome. Áno. Nevedome, áno, nevedome, to podotýkam. Hoci teda som aj presvedčená o tom, že každá mama robí to najlepšie, čo vie pre to svoje dieťa. To najkrajšie by im dala a to najviac, čo môže. Čiže má nejakú kapacitu a z tej kapacity svojej, ktorá je absolútne odlišná od tej kapacity mami od suseda, ale ona dá maximum. A tak to bolo aj u mňa. Ja som dala maximum. To, že to vyzeralo, že málo si dala, lebo... Ale ja som viac nemala. Keď máte liter mlieka a chcete nachovať deti 3, tak ten liter mlieka rozlejete. Tak nachováte ich, ale koľko toľko. U susedov budú 2 litre mlieka, tak nachovajú lepšie. Tak nakoniec som zomkla všetky svoje vedomosti a schopnosti a ešte neviem čo, zručnosti. Nikdy som sa nejako nepoddávala takým nejakým emočným výbuchom alebo emočnou stratou, že by som padala do nejakej depresie alebo do nejakých takýchto stavov. Ale bolo to veľmi zaujímavé, bolo to veľmi ťažké. A už keď som si myslela, že som celkom tak závodou, dokonca môj manžel mi raz povedal, že vieš čo, ale zvládla si to. On moc nerozpráva, ani moc nechváli, ale toto si pamätám a to mi hodne polichotilo a dobre mi to padlo. Ale napriek všetkému sa začali vyplavovať rôzne také situácie, z ktorých som ja bola úplne v šoku, že čo toto sa stalo? Z čoho? Veď bol kľud. A ja dám také jedno prirovnanie k cibuli. Keď cibulu idete čistiť a očistíte tie ohnednuté šupky a odkrojíte ten koniec, jeden aj druhý, tak si poviete, jaká pekná cibula. Aj tvrdá je, vyzerá aj šťavnatá, tak ju dám do nejakej potraviny, do nejakého varenia. A rozkrojíte tú cibulu. A čo sa veľakrát stane? Že vo vnútri v tom jadre nájdete hnilý kus. Ten stred, to jadro je hnilé. Áno. Tak čo, vyhodíte, zoberete druhú. Ale to som chcela povedať, že môžete si myslieť, že je všetko v poriadku. Ono vás to takto ukolíše, ukolembá. Aby ste stratila pozornosť, aby tú ostražitosť sme stratili alebo odložili. Veď chcem mať pokoj teraz. Teraz je kľud. A bum. Problém. Z ničoho si poviete. Skrytá a vlastne to sú tie situácie, ktoré už človek prestáva na tej racionálnej úrovni, prestáva chápať, stráca sa v tom a nechápe, že ten stred, tá cibula bola hnilá. Čiže v tej mojej rodine je ešte nejaký zádrhel. Je tam ešte nejaká zavesená, nejaká hnilá cibuľka, ktorú treba
ošetriť, ktorú treba dať mimo moju rodinu. Takže a skutočne v tomto mi veľmi, veľmi pomohla Olinka. Začali sa potom diať také malinké zázraky. Posledná tak maličký zázrak bol môj syn, prostredný, s mojím manželom, teda jeho nevlastným otcom. Oni sú takí, jak kosa na kameň. Tú komunikáciu vždy majú v nejakých altoch, a v nejakých až do sopránu a až neviem kam by sa dostali, ale oni sa že vraj len rozprávajú. Ale na mňa to naozaj tá energia, ten ping-pong energetický ich, na mňa vždycky tak pôsobil, že ja som dostávala až triažku. Mňa rozbolel žalúdok, ja som nemohla jesť, nebolo na zvracanie, ja som nemohla, proste musela som odísť z toho priestoru a vrátiť sa, až keď som to, jak sa povie, že rozchodila. A stal sa taký malý zázrak, taká vec, že na večer jeden deň som išla do záhrady aj s manželom a začalo sa mračiť. A manžel hovorí, Michal má otvorené okno na aute, aby mu doňho nenapršalo. Tak ja taká akčná som otočila kľúčikom pri strojovke, motore a zdvihla som okna. Ale už som kľúč nedala do polohy vypnutia. Ráno môj syn ide do auta, vybitá baterka. Vážení, za normálnych okolností to by bol taký škandál, jak Brno. Tam ja si ani neviem predstaviť, že čo by bolo. A si predstavte, že ja som išla a ja hovorím, fúha, Michal, to som ja urobila. Prepač. A to nič, mamina. Však naštartujeme káblami. Máte káble? Štartovacie nemáme. Oco má? Nemá. Niekde sa snažil zohnať? Nemá. Len zober si moje auto, nepotrebujem ho. Nie, ja potrebujem svoje, lebo vybehnem na pumpu, kúpim si za pár eur štartovacie káble. Kto ma počuje, tak si pomyslí, veď to je úplná blbosť. Ale pre mňa, to, že to vyriešili, že doniesol tie káble a v kľude môj muž pritiahol auto, nastavili tie svorky na tie baterky a naštartoval a celé to trvalo 20 minút bez stresu, kriku mojej triažky, môjho vracania, mojich stavov, že ma to vypne na 3 hodiny. Toto všetko sa udialo jak po masle. A ďalšia taká situácia tiež bola, nebudem ju veľmi rozoberať, lebo je to dlhý príbeh, ale som si potom sadla a ďakovala som. Môžete ďakovať, komu chcete. Vesmíru, najvyššiemu svetlu, Bohu, kto je veriaci. Môžete ďakovať energiám. To je jedno. Ale keď poďakujete za tú situáciu, ktorú ste prežili ako po masle, ktorá nebola jednoduchá a ľahká, tak poďakujte za to. Pretože to je ten zázrak, že si to vážime. A takí ľudia, ktorí zavnímajú, že môžu ľuďom pomôcť, tak ako Olga, tak vám poviem, že treba to riešiť, treba sa obrátiť. Ja som aj včera povedala mojim priateľkám, že keď
budú chceť riešiť, kľudne zavolajte. Dneska som telefonovala s mojou neterou, ktorá úplne rozbitá, tak som jej doporučila, zavolaj tej Olinke, poraď sa s ňou, povie ti, ako to asi je celá tá situácia s nadhľadom, lebo vy, keď ste vtiahnutí do toho problému, niekedy racionálny rozum ide úplne bokom. Úplne. A ja to nehovorím, že by ste mali niečo ešte aj iné zavnímať ako rácio. To proste nefunguje. U mnohých ľudí to nefunguje. Není sme ani ja, ani proste ja sa nepovyšujem, ani nikoho neponižujem, keď to poviem, ale nie sme takí čistí ľudia a takí bezúhonní po tej mentálnej úrovni a po tej mentálnej stránke, že by som si, tuto je nejaký problém a hneď mi blikne nejaké super riešenie. Čo tam blinkne? Hneď. Veď ja mu to hneď nandám, ja mu to vrátim, ja mu to, hej, dám mu po hube, alebo neviem čo. Skôr človeka ťahne do toho konfliktu. Áno, do tej temnoty a do toho negatívneho, do toho bolavého. No. Takže toto sú tie malé zázraky. Viete, tu sa toľko skloňuje u detí, akí sú, takí sú, to nerobia, hen to nerobia. Sú hyperaktívni, potom majú poruchy, majú neviem, aké poruchy, nesústredení. Ale to my rodičia, čo my dospelí, veď my im dávame vzor. A keď chcem ten môj vzor a ten môj vzorec, ktorý mám načítaný z mojej rodiny, kde sa to fakt sekalo, toto musíš, to musíš a keď nie, bum. Áno. Tak ten vzorec ja musím najprv zmeniť. Až potom viem odovzdať niečo iné. Lebo keď som ja vytrieskala moje deti, keď boli zlé, to bolo doporučenie. Tuto si zavez remeň a keď nebudú poslúchať, tak im nalož. Tak som to tak urobila. A viete prečo? Lebo to u nás tak fungovalo. Ja som to tiež tak urobila. No. Ale potom časom vlastne... mi je teraz z toho úplne do plaču. No lebo teraz už vidíš ten systém a tú štruktúru do hĺbky, už chápeš, čo je za tým a to je ten kľúč, ktorý na začiatku si hovorila, že povedať si pravdu. Ja som tam našla pár takých úsekov, kde som si hovorila, toto by chcelo rozobrať. Tak sa skúsim vrátiť a skús ma naviesť potom ďalej. Povedať si pravdu, to je veľmi zapeklitá vec. Pretože Elenka nám povedala svoj príbeh, ja som si istá, že každá žena minimálne, keď má deti už, tak sa stretne s týmito okolnostiami. Každý mladý človek nejak sa snaží, rozmýšľa, chcel by vedieť, o čom to je, rodičia sa snažia, ale viete čo, keď narážame na určité veci, ktorým nerozumieme, na určité neviditeľné problémy, ktoré si nevieme otvoriť, nevieme im porozumieť, nevieme sa z nich prevrtať. A tiež sme už povedali na začiatku, že není tu patričné vzdelanie v týchto duchovných veciach. A teraz nehovorím náboženských, teraz hovorím duch. My máme ducha. My máme ducha a to by sme si mali uvedomiť, pretože keby sme nemali ducha, tak čo sa stane, keď duch opustí telo? Za 3 minúty začnú lietať muchy. A hotovo. Takže naša inteligencia nepochádza z toho mesa, ona pochádza z toho ducha. To znamená, že tá energia, ktorá hýbe našim telom, niečo nám chce povedať, niečo, nejaké kódy, vzorce, niečo tam je. A keď ja vidím vo svojom živote, že mi ten život nejak tak odchádza, vlastne nejak mi neodchádza, ale akože mi prebieha nejak tak, že ho neviem kočírovať tým dobrým spôsobom. A každá žena, ktorá má len trošku srdce, má bolesť z toho, že vlastne chce to najlepšie pre tú svoju rodinu, chce tú komunitu svoju udržať a teraz jej to tak nejak uniká, nevie, tam sa niečo deje, čo to je vlastne teraz, ľudia nevedia ani spolu rozprávať o týchto veciach, ani nemajú na to slova.
alebo už teraz ani vôbec nevedia rozprávať, pretože médiá furt len všetko počúvajú všelijaké veci a nevedia si to poriadne ani spojiť so vlastným životom. Ja chápem, že je veľmi ťažké si i povedať pravdu, lebo človek vlastne ani není zvyklý počúvať svoje pocity. Skôr z nich uteká. Prečo z nich uteká? Pretože sa ich bojí, pretože ho bolí všetko možné a on nevie, čo s tým má robiť. Nevie, proste tí ľudia nevedia, čo majú robiť so svojou bolesťou, takže radšej utekajú, pretože deň ich žene, od rána do večera ich to žene ďalej, musíme stíhať deti do školy, alebo manžel neviem čo. Radšej ani ten problém neotvorím, ale potom sa nemôže riešiť. Takže potom je dobré, keď vám opravdu môže niekto s tým pomôcť to rozklúčovať a presne to sa dialo i s Elenkou, ale to sa dialo aj v mojom živote, že Elenka bola úžasná v tom, že vlastne to jej materské srdiečko už proste nemohlo ďalej kúkať na tú situáciu, jak tie hádky úplne zbytočne prebiehajú, jak sa nedarí úplne zbytočne. Musí proste existovať nejaké riešenie. No tak sa odhodlala, tak sme sa spojili a základom teda tej pomoci je vlastne čistenie energetické, pretože v podstate tie energie, to sú prastaré energie, ktoré sa ťahnú rodom. A tí ľudia idú podľa nich ako podľa mechanizmu, podľa vzorcov, podľa programu, ktorý nerozumejú, nevedia ho rozklúčovať a potom oni ani nemôžu zmeniť nič, lebo nevedia, a zase sa vracam k tej pravde, jak to mám nazvať, keď vôbec neviem, čo to je. Jak to mám nazvať? Nikto ma to neučil. Doma sa veci nerozprávali tak, aby psychologicky sa vysvetlili, alebo energeticky. Jo? Takže väčšina ľudí máme v podstate tento energeticky vlastne nejasné záznamy, nevedomé záznamy a tam je strašne silný program, ktorý nás niekam vedie. A my keď ho chceme zmeniť, tak my musíme ísť hlboko do tej energetiky. Takže základom toho bolo hlboké energetické čistenie, ktoré vlastne rozviaza tie staré zmluvy, prísahy, kletby, negatívne spojenia s temnou energiou, rôzne tie víry v tom myšlienkovom svete, v inkarnačných záznamoch, to všetko bolo treba vyčistiť a potom vlastne bolo vidieť, jak Jelenka hovorí, že malé zázraky, ale to neboli malé zázraky, pretože keď sa celé roky s dospelým dieťaťom neviete stretnúť v láske, ale furt narážate jak dva kamene o seba a snažíte sa, neviete to zmeniť, tak to už není malý problém. To je nešťastie v rodine. A teraz najednou vlastne po tom vyčistení už bolo vidieť, že tam skutočne nastala úplne treba dcerou zmena v chovaní. Dcera sama od seba, aniž by vedela, čo sa deje, prišla a zrazu mohla objať maminku, potuliť ju. Si pamätám, Lenka, jak si mi to volala so slzami v očiach, že proste ste sa po koľkých rokoch srdečne objali. To sú zázraky, to sú veľké zázraky, to nie sú malé zázraky. To znamená, že tam sa skutočne v hĺbke, energetickej hĺbke tej línii niečo rozvoľnilo, čo tam generácie len kumulovalo, znasilňovalo a viedlo to tých ľudí do hádok, do konfliktov, do nešťastia, do stresu, do strachu, do zúfalstva, do depresie a zrazu je to preč. Je to preč. A ten človek ani by vôbec nevedel vlastne, že sa niečo stalo, vôbec nevedel o nejakom čistení a na to zareagoval, pretože on to cítil v tej línii, on to cítil v tej energetike. To zase chcem naznačiť to, že naše deti sú veľmi, veľmi, veľmi citlivé a oni čítajú naše energetické pole. Ja už som to hovorila v inom videu, rodič sa snaží to, čo sa naučil tomu dieťaťu predávať, snaží sa ho vychovávať, ale to dieťa si číta jeho energetiku, takže keď ten rodič má v sebe konflikt, má v sebe záťaž, má v sebe strach, tak to dieťa si to prečítá a potom počuje slova. Musíš byť dobrý, musíš byť taký ako maminka, musíš poslúchať a to, musíš ma rešpektovať. Jak to dieťa to má urobiť, keď on nahraje ten program? V ňom sa ten program pere a tie deti, ktoré potom vyvolávajú konflikty, tak vlastne oni nám vlastne díky Bohu, keby sme my tomu lepšie rozumeli, tak ten konflikt je vlastne správa, že to dieťa je v disharmonii a mňa to má upozorniť na to, že niečo v ňom nešteluje, niečo špatne nahral. Áno. Kde je ten pôvod, odkiaľ to má? No od rodiča to má, odkiaľ iného. Áno. A toto sa strašne zanedbáva, tieto faktory, že sa snaží všetko tak po povrchu hľadiť, lepiť a všetko proste len sa usmieva, len vypadať happy, krásne upravený, mať ten vonkajšie tú hojnosť a to všetko. A tu je to hnilá vrstva v tej cibuli, že v tom jadre to hnie, pretože tieto veci, keď sa neošetria, tak sa nič nezmení. Môže sa na chvíľku zmeniť, že sa mi na chvíľku uľaví, ale veľmi veľa ľudí povie,
No, že ja chodím na terapiu, ale vždycky mi je potom deň, dva dobre a potom sa vrátim a všetko je, ja musím ísť zase. A to není skutočné riešenie, pretože tam sa len dala injekcia malá, trošku dobrej energie, treba od toho terapeuta, ale v skutočnosti sa v tom pôvodnom probléme nezmenilo nič. Pretože pokiaľ ja zmením ten pôvodný program na lepší, pokiaľ ho vyčistím, tak ja to musím vidieť v celej linii. Ja to musím vidieť v tej rodine. Všetci sa tak musia, vlastne všetci to nejak zacítia, pretože proste my sme opravdu spojení energetickými putami, sme veľmi prepojení. Hlavne rodiny. Ľudia všetci sú prepojení energeticky, ale hlavne v rodinách je to najsilnejšie. Takže to bol kľúčový krok, ktorý vlastne potom boli vidieť tie zmeny. A v podstate tak toto pracuje ďalej a my o tom chceme povedať nahlas aj preto, pretože takéto veci prežívame všetci a všetci vlastne v tých rodinách veľmi trpíme a úplne zbytočne, pretože to riešenie existuje. Ale je treba to spraviť hlboko, je treba to spraviť poriadne a je treba sa potom i zaujímať o to, jaké tie vzorce vo mne fungovali a i mentálne ja ich musím pochopiť, aby som ja vedel, keď ten vzorec ako zvyk sa mi bude vrácať, aby som vedel už, čo to je za vec a vedel to prepísať. Takže potom takto sme v podstate tento problém riešili. Áno, a riešili sme ho postupne. Áno. A riešime ho postupne. Ešte stále ho riešime. Stále ho riešime, samozrejme. Ale Elenka, vieš čo, v podstate my spolu pracujeme koľko? Pol roka? 4 roka? A nie každý deň? Nie každý ale deň. Môžem povedať, že čo sme sami za tvoj život, za môj život, mne je 50, takže taký už mám niečo za sebou, mám 2 deti a dospelé už. Čo sme sa natrapili a teraz len pár mesiacov, jestli 3 mesiace, no. A to sú také veľké zmeny. Do toho chcem povedať, že i vlastne toto čistenie spôsobí to, že vlastne tá duša je vlastne, ona potrebuje svetlo, ona potrebuje svetelnú energiu, potrebuje byť napojená na vyššie svetlo, lebo to je energetická bytosť. Tak vlastne tým čistením sa tá bytosť, ten človek lepšie napojí na tie svoje vyššie energie, ktoré majú pre ňo tie informácie, kde je tá jeho pravda. Pretože keď ja chcem prejsť život, ja chcem rozumieť tým okolnostiam, v ktorých idem, aby som neopakoval nevedome stále tie samé chyby dokola, ja musím pochopiť raz, o čo tam ide. A mne v tom môže pomôcť jedine moje vyššie vedomie, moja duša, moje napojenie na zdroj, ktorý má pre mňa tú svetelnú energiu. A týmto čistením sa vlastne to napojenie otvára, pretože i Elenka vlastne, môžeš o tom porozprávať, alebo môžem to ja tak skrátke povedať, tak vlastne od tej doby, čo vlastne spolu komunikujeme i v tých konzultáciách, tak to sú tak neskutočné uvedomenia. Niečo, nejaká situácia a Elenka už si sama rozpráva, aha, toto preto, ja to takto cítim, áno, ja som to vlastne cítila už dávno, ale teraz tomu rozumiem nejak lepšie, jasnejšie a už to, proste, že je vidieť, že to napojenie na to skutočné pravdivé vedomie, na to svetlo je tam o mnoho silnejšie a nielen u nej, ale i u tých ďalších členov rodiny. No ja som chcela ešte doplniť, keď môžem, áno, že tak ako všetci, alebo mnohí, nie všetci, ale mnohí, som sa tiež zúčastnila rôznych terapií, sedení, boli tam aj u psychológa. Ja som sa chodila radiť, že čo s dieťaťom, ktoré sa vymýka absolútne nejakému štandardu. Chodila som sa radiť už, keď bol malý ten môj syn. Čiže už som chodila k psychologičke, keď začal chodiť do 1. triedy. Áno, na tých terapiách, keď sa veľmi snažíte, tak pochopíte určité správania alebo určité tie situácie, aby ste vedela, ako máte zareagovať. Že nebudem kričať, budem ho chváliť. Áno, aj to je veľmi dôležité. A dôležité sú aj rodinné konštelácie. Tam si tiež veľa ľudia uvedomia. Alebo rozdiskutovanie medzi rodinným manželským poradcom
ako sa to volá, poradňa manželská. Manželská poradňa. No. Áno, aj tam sa ľudia chodia radiť. Oni identifikujú, analýzujú ten ich problém, ale oni nevedia, čo s tým majú urobiť. Oni nevedia, aj u toho psychológa, aj u toho poradcu manželského si ľudia povedia, áno, uvedomujeme si to, áno, budeme sa snažiť. Počúvajte, vylezú von, ja to viem podľa seba. Vyliezli sme von a za 40 sekúnd už sme boli v sebe. Áno. My sme nevedeli, čo s tým. Čo s tou informáciou mám urobiť, okrem toho, teda, že som si to vypočula, tak v momente človek ide do obviňovania. V momente. A obviňujú sa manželia, obviňujú v mnohých prípadoch, obvinia deti, to kvôli tebe, to ty si na vine. A také slovné, akože hračky, stratili sa kľúče, to ty si na vine. Lebo to ty si ich niekde asi neviem čo. Že nevieme ani zobrať tú zodpovednosť za tie naše nedostatky, ktoré máme. Veď to je normálne, že ju mám. Že nerobím všetko na 1000%. Ale ja za to musím vedieť zobrať zodpovednosť. Tak áno, som nedokonalá, neurobila som toto, neotočila som ten kľúč do spiatočnej pozície, vybíla sa baterka, ale nebudem sa tváriť, že mňa sa to netýka. A môžem vám povedať, že môžem povedať aj rohatý, stále vám stojí za chrbtom a povie mi, nepriznaj sa, čo keď bude z toho škandál? Skovaj to. Skovaj to. Pod koberec, zameť. Však tam sa toho zmestí. No, teraz sa dotkla veľmi dôležitého faktoru. My máme problém, ale opravdu nevieme, čo s tým. Čo je podstata tejto situácie? Veď my máme v hlave najsofistikovanejší počítač vo vesmíre. V našom známom vesmíre. Naša hlava, náš nervový systém, ľudské telo je ten najsofistikovanejší systém, aký vôbec existuje. Inteligencia, emócie, buď seba zachovy, hormonálne systémy, rozmnožovanie, tvorivosť, geniálne vlastnosti. Môžeme počítať do nekonečná. Kde je ten pes zakopaný, že my takéto bytosti s takým potenciálom nesme schopní ho vôbec použiť. Ani v obyčajnej ľudskej debate. No. A čo ešte emócie, keď do toho prídu vo vzťahu? Ano. Kde je ten pes zakopaný? A teraz mi povieš, lebo si mi nahrala emócie, no viete o tom, že dneska sa nenosia emócie? Dneska sa nosia len tie, čo sú v tých smajlikoch. Áno. To je niečo, čo ľudí, emócia ľudí asi zväzuje. Alebo možno majú pocit, že sú to slaboši, keď majú nejakú emóciu radosti, alebo smútku, alebo nešťastia, alebo empatiu mám voči niekomu druhému, kto je nešťastný. Či majú ten pocit, že to je tá známka tej slabosti, preukázať aj emóciu, tak to je tiež veľká otázka. A veľká otázka je napríklad aj to, tak okrajovo sa asi dneska už len toho dotknem, napríklad prečo mladí, inteligentní, zdraví ľudia nechcú deti. Áno. Prečo nechcú deti? Veď to je strašné. Áno. Veď prirodzene človek
aj to zvieratko má mláďa, ktoré môže ľúbiť, ho pod krídla, tá sliepočka, alebo tá ovečka, veď a matka budúca, alebo zdravá žena nemá potrebu mať svoje deti. Veď to je najväčšia zrudnosť, ktorá sa udiala na ľudstve. To je, ale vieš čo, Lenka, to je všetko dôsledok. Jasné, že je to kričiací dôsledok, áno, je to dôsledok. Inteligentnú a múdru a vedomú bytosť viesť k veľmi hlbokým otázkam, čo je tu ten pes zakopaný. Áno. Takže bohužiaľ tá naša inteligencia a tá naša múdrosť a ten selský rozum, to sú všetko také hodnoty, ktoré veľmi trpia v tomto priestore, pretože je tu veľký zmetok informácií, kde kto produkuje, kde čo. Vôbec není žiadny pocit zodpovednosti za to, kto čo produkuje. Je to moderné, čím väčšiu absurditu povieš, tým si úžasnejšia, čím lepšie to natočíš a rozšíriš, čím viac sledovateľov máš, tým je to lepšie. A skutočne nájsť, ako vedieť si to pospojovať tak, aby som z toho, vedieť si v tom priestore vyberať informácie, vedieť rozoznať, čo je to pravdivé v tom, čo mi to chce povedať, a ktorá vrstva pravdy je pre mňa dôležitá, lebo každá pravda mám x vrstiev. Vedieť si to upratať, pospojovať a vyhodnotiť z toho pre seba niečo, čo môžem použiť pre život, to je taká ojedinelá dovednosť, ale to má to je zase dôsledok. Tu sa zase dostávame k tomu, čo si myslím a čo vidím, že je kameňom úrazu, je, že my si neuvedomujeme, jaký silný vplyv na nás majú práve tie staré temné programy, tie staré temné závazky a vôbec tá temná energia, ktorá je veľmi nízko vibračná a matouci, ale je inteligentná. Áno. Lenže aby sme toto pochopili, tak my potrebujeme poznať širší príbeh. My si musíme uvedomiť, že sme není len jedno mäso, ktoré sa 70 rokov vyskytuje tuto na tejto placke, ale že sme bytosť, ktorá tá duša má určitú kontinuitu a má aj predošlé zážitky, má budúce zážitky, je s tým propéna. Má nejaký príbeh už dávno. Tento život je len súčasťou jedného príbehu a to, čo sa v tomto živote deje, je dôsledok niečoho. To znamená, ja môžem, keď opravdu zapojím tie svoje mentálne funkcie, nielen tú myseľ a začnem ju logicky používať a spájať si tie faktory, ale napojím ju aj na to vyššie vedomie, kde je ten širší príbeh. A hĺbší a ďalej a dôležitejší, tak ja to teprve potom môžem skladať, ale čo sa nám deje, že my to nemôžeme prepojiť. Že ja som vlastne to celé tak nejak vypozorovala i vo svojom živote, že nám tu skutočne existuje niečo, čo môžem teraz díky tomu, že poznáme počítače, jak fungujú, nazvať energetický vír. Temná energia, ktorá nám je schopná, pretože my sme tiež z energie. My sme energia, my sme z fotónov, sme zo svetelných prvkov a vlastne naše bunky držia díky energii, magnetizmu. Všetko tu je vlastne díky energii. To znamená, tá energia tu hraje nejakú zásadnú rolu a tie problémy, ktoré máme, sú tak staré, tak hlboké, že vlastne je jasné, že to není len jedna placatá situácia, že to je opravdu mnohem dlhší príbeh. Takže tieto energie, ktoré sú tu a dajú sa vypozorovať i v našich kultúrach našich starých príbehoch, rôznych baladách, rozprávkach, náboženských textoch, v rôznych kultúrach sa dajú vypozorovať, že tu skutočne je nejaká inteligentná sila, ktorá má tu nejaký manipulatívny zámer, a sa jej podarilo implantovať sa do mysle človeka, do systému človeka a vlastne niečo ako dedičný hriech, my vieme všetci, čo to je. To už není nový výraz. Že proste vidíme, že v jednej línii sa opakuje určitý problém, všetci sa snažia to prerobiť, ale nikomu sa to nepodarí, zase to niekde vykúpiť. A že my to v tom živote reálne vidíme, že ten náš problém je skutočne starší a už ho mali pred nami naši predkovia. Rôzne metódy to už dávno dokazujú, vedci to už teraz dávno dokazujú. Už sa zisťuje, že ani genetický problém vlastne není. Genetické zdravotné problémy nie sú len genetické, že tam je energeticky nejaká línia,
ktorá vlastne sa opakuje. Z kvantových hypnoz vieme, že jak sa ľudia dostávajú do rôznych tých svojich minulých životov, že treba má problém s chrbátom, nikto nevie, čo to je a z nejakej regresnej hypnoze zistia, že ho v x tom živote niekto sekol sekeru do chrbta a ten prepis energeticky sa opakuje. Toto všetko sú bežne dostupné informácie, takže to není absolútne žiadna novinka. Ja len tie body hovorím, aby si to niekto mohol pospojovať. Ale mojou teóriou je, že, alebo teda i v tej praxi to vidím, že skutočne tu existuje nejaký vplyv temnej energie, ktorá sa nám hraje so systémami a zneužíva nám našu inteligenciu, naše energie, naše záznamy, naše bolesti, naše skúsenosti a krúti to tam tak, aby sme my nemohli svietiť. A teraz prečo? Pretože človek je bytosť, ktorá je schopná byť veľmi vysoko vibračná, ale taky veľmi nízko vibračná. Je niekde na pomedzi. A človek má slobodnú vôľu. To znamená, človek dostal tú možnosť prežiť túto existenciu a on sa díky svojej múdrosti, skúsenostiam, tomu, čo sa naučí a svojej slobodnej voľbe rozhoduje, čo bude, k čomu sa pripojí. To znamená, že človek môže sa mať vôľu proste byť dobrý, keď to poviem veľmi jednoducho, alebo sa môže rozhodnúť, že mu je to jedno a bude špatný, bude zlý. Bude robiť vyslovene zlo. Pretože my vieme veľmi dobre ohraničiť, čo je dobré a čo zlo. Jo? Takže vlastne tu je vidieť, že skutočne človek, ktorý sa snaží robiť dobre, drží sa lásky, drží sa nejakého svedomia, nejakých týchto hodnot, tak tomu sa v živote darí lepšie. Je radosnejší, je zdravejší, má lepšie vzťahy a podobne. Človek na druhú stranu, ktorý sa chová opačne, tak ten môže mať veľké tragédie v živote. A je veľmi smutný. Robia ľudia nevedomo, alebo to rozhodnutie urobia vedomo, nevedomo. Veď ja si myslím osobne, že nie každý človek, alebo nie, ľudia sa nerozhodujú, že teraz budem zlý. Možno tá energia z tých rodových línií a tá energia z celej tej rodiny, že mu tak pokrútila vlastne schopnosť rozlišovať. Rozlišovanie, áno. Áno. No to je vlastne... Oni to ani nerozlišujú. Oni to nevedia vyhodnotiť, že ja robím zlé. A prečo by som robila zlé? Veď to je úplne normálne. Áno, a to je vidíš, že vlastne ten človek sa snaží rozhodnúť sa na základe tých svojich záznamov, ktoré má, tých informácií, ktoré má, tak sa snaží urobiť dobre. Ale čo sa teda deje v tej hlave, že pre niekoho je dobré, že niekoho zabije. Okradne, rozbije niečo. Pre niekoho je to neúnosné, pre niekoho je to dobré. A ja som zistila, že vlastne je to, my máme všetci záznamy, my máme dosah na svoje záznamy. My máme v našom systéme zapísané záznamy i z minulých životov. A teraz ten vývoj tejto zapeklitosti je veľmi dlhý. To už môžeme na počiatku ľudskej histórie pozorovať. Tie záznamy, najstaršie záznamy už o tom hovoria. To znamená, to je veľmi starý problém. Lenže si zoberte, že vlastne tu boli rôzne situácie. Dajme tomu, predstavme si taký, čo už my, treba z filmy sa pokúšajú to nejak znázorniť. Príbeh v nejakej biednej vesničke, kde je nejaký bohatý, čo ja viem, majiteľ a teraz on tyranizuje tú vesničku a kradne tam, okráda tých ľudí a vydiera ich a podobne. Tak dajme tomu, ten chudobný človek má svoje deti a ten bohatý napríklad mu povie, zobral som ti deti a vrátim ti ich, až pre mňa niečo urobíš, až sa predáš, až podpíšeš nejakú zmluvu s diablem, tak ti vrátim deti. Takže vydieranie rôzne, manipulácie. A teraz my v tých podmienkach, keď sme museli byť, treba dajme tomu, a to je v tých kvantových hypnozách vidieť tieto príbehy, že upalili viedmu, lebo celá vesnica sa jej bála, tak ju upalili, pretože proste ju všetci na ňu ukázali, že je čarodenica. A spústa ľudí na ňu ukázalo, i keď im pomohla. Ale radšej ukázali na ňu, než by niekto ublížil im. Takže proste takéto rôzne situácie.
A teraz ten človek je v takomto, keď je v tom kolektíve, ktorý je takhle nízko vedomý a sú tam také zákony a také podmienky, že vás pritlačia ku zdi, tak človek môže v určitej chvíli povedať, dám všetko, zaplatím, hoci čo podpíšem, hoci kde to odsúhlasím, len aby mi bolo pomoženo. Jo? Alebo v nejakom stave nevedomosti mu niekto proste mu nabídne nejaký zajímavý kšeftíček a povie mu, toto všetko dostaneš, keď budeš pre mňa robiť toto, nejakú hroznú činnosť. Jo? Nikto ťa neuvidí, nikto to nebude. Ale človek v nevedomosti si neuvedomuje, že ten zápis sa do neho urobí, tá zmluva sa tam prepíše a ide s ním celý život a ide s ním ďalšie generácie. Pretože ten dopad a vôbec tak ten kontakt s touto temnou energiou, s týmto manipulatívnym zámerom je záväzný a ťahne sa generáciami. Takže my nevieme, my môžeme byť úžasní, my už teraz môžeme sa snažiť, neviem jak, ale my nevieme, čo v histórii sme kdejakej situácii boli, kde sme tieto temné záväzky urobili. A to sú väzby, na základe ktorých nám táto temná energia môže manipulovať systémami. A teraz si zoberte, keď to budete sledovať, tak vlastne niekým sa idete rozprávať, vy poviete niečo, ten človek zrazu vybuchne, úplne ináč zareaguje, vy si hovoríte, ja som toto vôbec nepovedal. Vy vidíte, že v tom človeku to myslí ináč, že jemu sa deje niečo iného. Mysel mu tam posiela všelijaké pochybnosti. Je to proste, to je vidieť v tých životoch, jak tá energia, jak ten počítač je opravdu manipulovaný niečím, čo ho tlačí do strachu, do úzkosti, do zúfalstva, čo ho to nutí, vyslovene nutí robiť veci, ktoré ľutuje potom. Pretože ja si myslím, že táto entita alebo táto inteligencia temná v podstate potrebuje energiu. Prečo ináč by to robila? Kvôli zdrojom. To znamená, kvôli tomu, aby táto temná energia mohla z nás odsávať energiu, tak ona nás potrebuje nízkovibračných. Lebo keby sme my svietili, keby sme my boli v tých vysokých vibráciách, to je moc, to by je nechutnalo. Na to ona nedočiahne. To znamená, ona potrebuje zmanipulovať človeka cez jeho myšlienky, cez jeho emócie, zranenia, záznamy, nepochopenie a to všetko. Potrebuje mu zamlžiť pravdu a tlačiť ho do tých nízkych emócií, drásať v ňom tie zranenia, aby furt sa motal dole, pretože človek potom vysiela túto energiu v tejto vibrácii a to je ňamka. To je ňamka. Preto je taký strašný problém v súčasnej dobe, keď ľudia sa začnú preberať a začnú hovoriť pravdu, tak vždycky sa niečo nájde, čo ich dehonestuje. To môžete vidieť úplne všade. Keď sa nájde niekto spravodlivý, vždycky sa nájde 10 ľudí okolo neho, čo ho chce zničiť. No. Vidím, že táto téma, vôbec tieto témy sú tak široké a tak by sme ich vedeli o nich rozprávať hodiny a hodiny. Áno. Ja za seba môžem len toľko povedať, že som vďačná za ľudí, ktorých som stretla v živote a mi postupne ma viedli k tomu, aby som sa začala zamýšľať aj nad tou druhou stránkou života, nie len na tou fyzickou. Áno. Je pravda, že ja som nikdy nebola len na tú materiálnu stránku života. To som bola tak nejak od dieťaťa. Bola som veľmi takého slobodného ducha som vždy mala. Kus rebela bolo vo mne a takej umeleckej duše. Čiže som uprednostňovala krásne veci pred praktickými vecami a uprednostňovala som výlet pred dohovor pred nejakou luxusnou dovolenkou. Nikdy mi to nič nehovorilo. Vždy som bola takto nasmerovaná. Ale určite, kto nás bude počúvať a kto sa nájde trošku v tých našich príbehoch a si povie, veď aj ja sa trápim s týmto a s týmto, tak veľmi, veľmi vám všetkým doporučujem komunikáciu s Olinkou. Keby ste sa chceli spýtať, ako to možno, že aj po tej súkromnejšej linke
vlastne čo všetko bolo, pretože dnes mami sa trápia s deťmi, ktoré drogujú. Mám takú priateľku, kde je to úplne hrozné. Mám priateľku, ktorá sama si nevedela a nevedela si odpustiť nejaké nesprávne rozhodnutia, tak veľmi vážne ochorela. Mám priateľku, ktorá mi zomrela, pretože tiež strádala. A také životné situácie, ktoré naozaj sa opakujú v tých rodinách. Áno, ale tu vidíš, že vlastne tá energetika, pokiaľ není správne ošetrená, pokiaľ sa nerozuzľujú tieto staré veci, nejde sa hlboko. Tak to nefunguje. To funguje tak, jak s tou cibulou. Presne tak. To znamená, že jak to môže pomôcť mladým deťom, mladým rodinám? Môže to pomôcť tak, že každý, čo mladé rodiny, každej bytosti, keď sa jej vyčistí ten systém od tých manipulatívnych energií, sa jasne vedomie, začne lepšie chápať svoj život, začne mať viacej energie, pretože tá nízkovibračná energia, ten vír, ktorý ho motá do tých nízkych vibrácií, to je málo výživy pre toto telo. Toto telo je stavané na svetelnú energiu. Čakrový systém musí byť plne aktívny. Keď tie hormonálne žľazy sú spojené s čakrovým systémom, môžeš sa diviť, prečo ľuďom nefungujú trebárs pohlavné orgány, prečo im nefunguje solár, prečo im srdce, prečo im štítna žľaza nefunguje, prečo im mozog nefunguje. To sú všetky civilizačné choroby. Prečo? Pretože ten organizmus, ten motor není vyživovaný správnou vibráciou, správnou frekvenciou energetickou. A to všetko je kvôli týmto starým záťažám. Preto všetci teraz rozprávajú, zbavte sa záťaží. Ale jak? Človek, ktorý sa topí, sa nezachráni sám. On potrebuje tú ruku, ktorá ho takhle vyťahne nad hladinu, aby on mohol začať dýchať, pritiahne ho na ten breh, keď má krče a na tom brehu už sa rozdýcha. Ale ten, čo sa topí, potrebuje tú ruku, čo ho takhle vyťahne, pretože on nemá tú silu sa zachrániť. Keby sa mal, tak sa netopí. To znamená... A to ešte sme nespomenuli, Olinka, že detičky od narodenia do 6 rokov nasávajú tie vzorce od tej svojej maminy. Áno. A potom sa z nich stávajú jedinci, ktorí sú nezvládnutelní, ktorí sú nepohodlní, ktorí sú není tvárovateľní, alebo proste vždy tam niečo je. Keď sa nad tým zamyslíš, tak vlastne pri tom tlaku, ktorý v tom človeku je, mladá žena, keď otehotnie, tak ona si síce povie, ja som niečo zažila, ale ja urobím všetko preto, aby sa mi to neopakovalo a keď ja budem mať svoje deti, budem sa chovať ináč. Ale ona vôbec netuší, do čoho sa rúti. Pretože pokiaľ si nevyčistíte vzorce, oni síce na chvíľku stichnú, ale jakmile otehotnie, urobí hormonálne zmeny a duchovne sa dostane do stavu matky, tak načíta energiu svojej matky znova. Všetky potiaže z celého rodu načíta znova. Do jej systému sa to nasype ako enormné množstvo bolavých dát, ktoré ona nemôže ustať, preto majú mladé matky depresie. Teraz jej čakrový energetický systém je rozhádzaný energeticky, není harmonický. To znamená, ona v bruchu, kde má 3 spodné zemské čakry, nesie dieťa, ktoré od počatia nahráva jej energetiku. Takže ja som zistila, keď som začala pracovať s diagnostikou harmonizáciou čakier. To je ďalšia vec, ktorá sa mi nedávno otvorila, ale v takom balíku a v takom uvedomení, že som bola veľmi prekvapená a hneď to začalo fungovať. Skutočne som zistila, že vlastne dieťa do 6 rokov nahráva energetický systém matky. To znamená, väčšina ľudí má tie energetické centrá, treba stvorivá energia, sexuálna, prvá koreňová čakra, ukotvenie v zemi, druhá čakra hara, sexuálna tvorivá životná energia, tretia solár a prejav do fyzickej reality, manifestácia. To sú tie 3 čakry. Všetky tieto 3 čakry má väčšina ľudí vo veľmi nízkej aktivite. Áno. 0 až 30. Ja som nenašla ľudí, ktorí by to mali vyššie ako by to. Takže to znamená, že keď ten potenciál tej čakry, treba koreňovej je, som ukotvený tu na zemi, viem, kto som tu rád, cítim to tak, rezonujem s tým, že som tu dobré. To znamená,
ja som rád v tomto prostredí, užívam si ho a tvorím tu dobré veci, lebo ma to baví. Druhá čakra, sexuálna energia, tvorivá energia, životná sila. Používam svoju tvorivú silu dobrým spôsobom. Tretia čakra, moju pravdu manifestujem do priestoru v tej najlepšej, najsvetelnejšej forme. Ale keď sú tie čakry slabé, tak to ide do negatíva. To znamená, mám pocit hanby, studu, viny, cítim sa tu zbytočný, neukotvený, mám depresie, nemám životnú energiu, nedokážem robiť to, čo chcem, robím len to, čo nechcem, nechápem svoju pravdu. To sú tak strašné problémy. A toto tá matka, ktorá túži to dieťa vychovať a viesť a úžasne proste mohol si to užiť, ona vôbec nemôže robiť nič iného, len pokračuje v starom programe. To je tak kľúčové tých ľudí vyčistiť a ešte aj harmonizovať tie čakry, pretože oni potom začnú vyžarovať. Ja som toto harmonizovala jednej klientke a malé miminko, 4-mesačné. To miminko malo úplne stejné čakry, ako tá mamička a posledné tretie oko a túto mala 100% otvorenú. Krčnú čakru mala skoro, akoby, myslím, že 40%, ale spodné až po srdce mala úplne stejne, ako mamička. Ja som tú maminku zharmonizovala, vyčistila som jej tie čakry, zharmonizovala som jej ich. A potom som zmerala to dieťa, aniž by som ho harmonizovala. Len som ho zmerala, jak sa zmenilo to jeho nastavenie po tej mamkinej harmonizácii. Okamžite malo stejný potenciál čakier, jak tá matka. No. Takže tie matky do tých ešte než by otehotneli, to by bolo úplne geniálne, než vôbec počnú. Ale a porodia, aspoň do tých 6 rokov, sa musí maminka dať zharmonizovať, vyčistiť, aby tie vzorce netiahla ďalej, lebo už to preberá to dieťa. A jeho to metie, jeho to zaťažuje. A vôbec není divu, že tie deti kolabujú pod tou ťažbou. Veď nedávno, prepáč, ešte to ti poviem, nedávno som mala mladých ľudí, ktorí chceli spáchať sebevraždu. A vyčistením začali zrazu komunikovať, jesť, chodiť do školy, predtým sa zatvárali doma, nechceli jesť. Úplne zmetení bytosti, entity počuli. To je tak vidieť rýchle, to je tak úžasná pomoc. No? Ja si zober, že koľko mladých ľudí, a to nevynímam len dievčatá, trpia bulimiou. Koľkí chlapci trpia bulimiou, alebo anorexiou, alebo prejedaním sa. To sú všetko poruchy mentálne. To znamená, že tam tie deti kričia o pomoc a my, rodičia, ich len hrešíme. Áno. Ja som mala jeden príbeh, kedy to potlačovanie bolo také dramatické, že tá klientka začala sa chovať veľmi extrémne v domácnosti a všetci ju za to odsudzovali, že sa chová. Ja to vôbec nechcem detailne rozoberať, aby náhodou nedošlo k nejakému. Ale ona tým kričala o pomoc. A nakoniec sa zistilo, že teda všetci mali nejaký problém s tým, že ona nejak nesprávne sa stravuje a vyčítali jej to a odsudzovali ju za to. A nakoniec sa zistilo, že za tým je taká strašná sexuálna trauma. A ona vôbec nenašla v tom svojom prostredí možnosť o tom hovoriť. Vôbec. Vôbec ani ten pocit, že dôverí, že môžem sa aspoň v tej rodine zveriť, že niečo takého sa mi stalo. Takže ja už viem, že čím extrémnejší prejav, tým závažnejšia záťaž toho človeka nasilňuje doslova, ale pritom sa to dá riešiť. Nemôže to riešiť každý, pretože nevie s tým pracovať, nevie, kde to má hľadať, nevie, jak to má odstrániť, nemá tú silu. Na to je potreba to urobiť poriadne. Takže ja toto ani, už sa ma pýtali ľudia, si to budem učiť, nebudem to učiť. Ja to nemôžem naučiť, to sa nedá učiť. To je proste vec, ktorá to je potreba urobiť poriadne. A potom je vidieť výsledok. Potom najednou sa to uvoľní. Aj nie len poriadne, ale myslím si osobne, že neviem, či sa správne vyjadrím, ale tým, že človek, ja, ty, alebo hoci kto iný, prejdeme nejakým svojim životom a aj trápením a bolestiami a nezdarmi a všetkým možným aj nemožným. A ustojím ten život a ustojím aj tú výchovu detí a ustojím a obhájim aj tú moju nepodmienečnú lásku napriek všetkým možným problémom, tak vlastne mne sa otvára to moje
srdce, otvára sa mi aj ten zmysel pochopiť aj toho druhého človeka. Lebo keď si ja pozriem na svoje dieťa, ktoré niečím prešlo a uvidím to u mojej známej, tak ja presne viem ju pochopiť a precítiť. A postupom času môže ten človek, ten jedinec, vedieť, čo s tým, ako tomu človeku pomôcť. Ale musí to byť jeho rukopis, musí to byť jeho dielko, jeho proste ako keby, ja neviem, patent, alebo ja už neviem, ako by som to povedala. Vieš čo, Elenka, to sa jednoducho nazýva dary duše. Pretože tá duša vstupuje do tej reality. Duše dostane každý iné. A neexistuje, aby ja som okopírovala tvoje liečenie alebo tvoje schopnosti odbúrať tieto všetky problémy. Ja ich možno budem vedieť iným spôsobom. Ja ich možno budem vedieť vykomunikovať, možno, neviem, ale neexistuje, aby táto vec sa dala naučiť. To je práve niečo, čo sa tu veľmi, ako veľká zmetenosť je vlastne v tom priestore, že v podstate tu ani nejde o to pozerať sa na to z uhlu pohľadu, že kopíruje niekto niekoho. Pretože my vôbec nechápeme, že každá bytosť, čo sa sem narodí, tak ten duch, čo si vytvorí to telo, aby v tejto realite mohol niečo urobiť, ten duch má tie kvality. To znamená pre mňa, keď ja chcem mať nejakú kvalitu, tak ja sa nutne musím snažiť spojiť so svojím duchom, otvoriť si tú komunikáciu, zbaviť sa všetkého, čo mi v tom prekáža, správnym spôsobom. A ten duch pre mňa tie dovednosti má, pretože tá duša je ďaleko staršia než toto telo. Tá duša už prešla x životov a x skúseností. A možno má tak neuveriteľné veci, čo je môj prípad. Ja som prechádzala takými strašnými vecami v živote, že keby som to mala rozprávať, tak neviem, jak dlho by to video trvalo, alebo na koľko dielov by bolo. A stále som bola zmetená, stále som si hovorila, no tak toto fakt neviem, k čomu mi toto je, prečo toto musím. A nakoniec, keď som ja otvorila si ten kanál, aby ten duch mohol skutočne fungovať cez toto telo, tak ja som zistila, že ten duch má skutočne tak neuveriteľné udelátka, nástroje a také pochopenie a tak sa to všetko zosumatizovalo dohromady. Utvorilo to taký úžasný, obrovský, komplexný obraz, logický a funkčný, že som bola v šoku. Ale ja viem, že to tak má každý. Takže môjim zámerom není rozdávať niečo, čo nemôže človek uchopiť. Môjim zámerom je toho človeka vyčistiť, aby ho tie nízkovibračné, energetické rôzne vzorce, bloky, programy, záväzky nemanipulovali a aby mohol to vedomie otvoriť smerom tej svojej duši a to získava tú šťavu od nej. Pretože tam je zdravie, tam je láska, práve hodnoty, vibrácia pravdy. Nie len prázdne slova, nie len krásne poskladané, malované vety, ale ten balík pravdy za tým. Tá hodnota za tým. Pretože tento svet je plný všelijakých fóriem, ktoré nemajú tých 3D fóriem. Ale tá multidimenzionálna pravda, ktorá sa postupne odbaluje, to všetko my máme v sebe. My máme s tým kontakt, ale my to potrebujeme vyčistiť, rozpohybovať túto aparatúru, naše zmysly začať cvičiť, ale hlavne ísť chápať, keď mi to posiela informácie, keď tá moja duša ma kontaktuje, posiela mi sny, posiela mi čísla 11, 11, 22, 22, 33, 33, neviem čo, všetko, motýlky, pierka, všetko možné, náhodné, niekto mi volá, myslím, na ňo zavolá mi. Takéto synchronicitky rôzne. Aby sme tomu rozumeli, my potrebujeme mať toto spojenie a to je možné len, keď sa zbavíme tých kotiev temných, ktoré nás ťahajú do tých nízkych vibrácií a uvoľníme to a vieme sa toho správne zbaviť a potom ale ten človek sa ešte učí rozumieť tým signálom. A to už je zase moja práca v tých konzultáciách, že vlastne po tom vyčistení ten klient príde a povie, toto som mi stalo, ja vôbec neviem, čo to je. Ja poviem, aha, ja sa naladím a prečítam mu to. A poviem mu,
cítim, že to je toto. A ten človek, aha. A za mesiac dostane ďalšiu správu. A je to tak, potvrduje to. Za mesiac dostane ďalšiu nesúrodú správu. Ale keď si zapamätá tú prvú, keď má tú konzultáciu hneď potom vyčistenia a zachytí sa to hneď od začiatku, ten rozvoj toho vedomia, ukotvovanie toho vedomia v tom tele, tých vyšších vibrácií a zachytí to hneď od začiatku, tak on od začiatku sleduje bodíky. Aha, toto súvisí s tým, toto súvisí s tým. A za mesiac si povie, wow, tak to som netušil, že toto celý život ku mne chodilo, ja som vôbec nevedel, čo to je a pritom sa ma to snažilo navádzať na moju správnu cestu a ja som myslel, že to je blbosť. A počula som miesto toho všelijaké kraviny, tam tú blbosť, tam som sa stratil. Teraz rýchlo kurz. A to je na tomto cene. Teraz ma napadol taký na túto tému vtip, ako bola povodeň a záchranári evakuovali všetkých ľudí z tej oblasti. No. Len jeden muž vystúpil na strechu domu a povedal, že ja s vami nejdem tým záchranárom, lebo mňa zachráni Boh. A ja viem, aký príbeh povieš, áno. A prišla helikoptera, priletela, zase nechcel odísť z tej strechy, lebo mňa Boh zachráni. Prišla ďalšia loď, nie, ja ostávam, mňa Boh zachráni. No čo sa stalo? Chlap sa utopil, a už prišiel pred Boha a mu hovorí, Bože, prečo si ma nezachránil? A Boh mu hovorí, akože nie, však som ti 3-krát poslal záchranu, si odmietol. Toto je veľký kameň. Tak je to aj s nami, s ľuďmi, normálne v normálnych bežných životoch, situáciách, že tie signály musíme vystrčiť tie antény, aby sme zavnímali tie signály a tie odkazy na tú našu záchranu. Takže... nenadarmo chodia nám také rôzne i v príbehy, i v rozprávkach, i v tých povestiach, i v tých bajkách všelijakých aj orientálnych, že mister povie žiakovi, žiak sa sťažuje, že sa furt nič neučí, lebo furt ho mister posiela zametať dvorek a ličiť plot a trhať jablka a sedieť a utierať jednu podlahu 1000-krát dokola. Žiak sa sťažuje, že proste čo je to za mistra nesprávneho a mister mu povie, už dávno si sa mohol niečo naučiť, ale aby si sa ty naučil niečo nové, musíš najprv vyliať to staré. Lebo do tvojej nádoby sa už nič nového nezmestí. A to je veľmi často vlastne i velice mistrná práca tejto inteligentnej temnej energie, tohto víru, že nás tak strašne zahltí všelijakými 3/4 pravdami, využije pravdu do 3/4 a tesne predtým, než to dokončí, aby to zmenilo naše vedomie k vyššiemu potenciálu, tak to milimeter odsunie a zakrúti to tam tak, že človek nemá tú mysl tak trénovanú, aby opravdu dokázal byť v deli stále. Áno. A už si to nevšimne, lebo už sa ukoleba v tom, že už konečne ja už som super, ja už som ten najlepší, ja už som našiel BIM a zase 20 rokov úplne mimo. Jo? A potom sú ľudia takto generácie sklamávaní a potom už povedia, všetko je špatne. A tak budú trpeť, potom ešte veria tomu, že vlastne to utrpenie je v podstate správne, lebo tým ja zaplatím tie svoje hriechy. Ďalší blúd. Zbytočné utrpenie. Vidím, jak sa mi sypú deti, nič preto neurobí. Proste to je práve to, že niekedy, preto nedávno som práve hovorila, že vlastne, keď ja už vôbec neviem, čomu mám veriť. Ale mojim vedomím sa zameriam na pravdu a budem ja žiadať, vedome, klopťa bude vám otvorené. Ja budem vedome žiadať niečo svetelné, pretože každý vie, že niečo existuje väčšieho než on. Tak to hlavne to svetelné, ne to temné, ale to svetelné. Najvyššie svetlo. Keď už to nevolám Boh, keď mám problém so slovom Boh, vesmír, to je jedno, s čím mám problém. Svetlo je univerzálna dobrá energia. Najvyššie svetlo, prosím ťa, ukáž mi, čo je pre mňa najpravdivejšie. Ukáž mi moju najväčšiu pravdivosť, v najväčšej láskavosti a pre moje najvyššie dobro. Ja sa nemôžem nejak pomýliť, keď ja vo svojom vedomí si do mojej vnútornej duchovnej navigácie zadávam tento zámer. Pretože ja idem tam, kde je môj zámer. Táto schránka sa pohybuje podľa tohto počítačového centra. A keď ja tam mám zlý program, ktorý ma zavádza, ktorý ma manipuluje, ktorý
ktorý ma otravuje a skomplikuje mi život, vedie ma, koľkokrát si povieš, no prečo som ja toto spravil? To niekto niečo vyblafne a potom za 5 minút si povie, alebo aj za minútu si povie, prečo som to povedal? Ja som to mohol povedať úplne ináč. Ale v tej chvíli to nevedel, ako v hypnoze. To sú tie programy. Keď ja spozorujem, že niečo v mojom živote mi toto robí, môžem si byť 100% istý, že ma manipuluje nejaká temná energia a ja si aspoň môžem vo svojom vedomí volať o pomoc do toho svetelného sveta a hovoriť si, ja žiadam pochopenie, čo je pre mňa z tohoto pravda. A nechať sa viesť. A potom počúvať. Keď mi niekto chodí do cesty stále, tak asi pre niečo mi tam príde. Zase sa môžem spýtať, prečo mi ten človek chodí? Lenže ľudia už úplne tak majú paralizované nervové systémy, že oni už nejsú schopní ani reagovať a hovoriť si tieto logické otázky a spýtovať ten priestor, spýtovať to svedomie, vedomie, inteligenciu, otázky, informácie, udalosti, spýtovať. Je to pre mňa dôležité? Je to niečo, čo mi to má niečo povedať? Vidieť, že to úplne paralizuje našu inteligenciu, náš rozum, náš potenciál. Lebo človek, keď nepoužíva vedomie, tak je to nástroj, ktorý môže kdokoľvek iný použiť. A vidíme to všade okolo seba. Prečo si to spravil? On mi povedal. Všetci šli, tak som šiel. A to je katastrofa. Potom sa môžeme diviť, že vlastne tá masové tieto dianie masové je v takom rozmere. Pretože my nedokážeme, keď ja som samostatná bytosť so slobodnou vôľou, kto mňa môže donútiť urobiť nejakú absurdnú vec? Nikto. Povedala si slobodná vôľa. Áno. Ja mám za to, že tá generácia našich detí, oni není slobodní. Nie. Oni sú tak pod takým područím temnoty, že... Oni sú naprogramovaní a ešte od tej doby, čo fungujú médiá a ľudia, lebo si zober, čo robíš, keď kúka človek televízor. Sadne si, privre oči, za chvíľku vôbec nevie, čo sleduje, ale to je presne hypnotický stav. To je hladina alfa až teta. Lebo niekedy ľudia aj spia pri tom. A jedú im tam programy. A teraz on v tom stave, jemu sa to nahrá ako jeho realita. A on potom on sa tak chová. Áno. On tak chová. On ani nemôže nič iného, pretože on je počítač, ktorý nemá vedomie, ale je podvedome, mimo vedomia naprogramovaný na určité jedno. Ja v tomto smere mám z rodiny skúsenosť. Presne, jak si to popísala. Áno. Presne. Áno. Ja to vidím u tých ľudí, u tých mladých ľudí, jak oni, a potom, keď im do toho skočíš, tak on najednou vidíš, jak je vyplašený a jak si ho, keď niekoho prebudíš na mesačnosti, tak on je najprv stratený. Áno. Jo? Áno. A pritom je to škoda, pretože ten človek bude vlastne, on svojimi skutkami kladie základy svojmu životu. To znamená, on si po tej ceste bude šlapať. On v tom baraku, na ktorých základoch ho stáva, potom bude tlak. To, že sa mu zrúti na hlavu, to sa potom nikto nemôže diviť. Jo? A ďalšia téma dôležitá je pracovať s tými bolestiami, ktoré ten človek v sebe má, pretože naše emočné telo nám neustále posiela správy. A my, keď nebudeme vnímať emočné telo, tak sa odrežeme od emócií, keď nevieme, čo s nimi. A to je to, čo si ty hovorila, nemajú city. Keď niekto nemá cit, tak je to stroj. A stroj bude robiť podľa príkazu toho, komu verí. Áno. Takže keď ľudská bytosť chce, aby sa k nej... A zase, keď ja mám takto zdemolovaný emočný systém, odrezané emočné telo, tak ja v tej samej vibrácii si pritiahnem partnera. To znamená, ženy sa sťažujú, že muži nevedia milovať, muži sa sťažujú, že ženy nevedia milovať, ten je zlý, že ma opustila, tak ma podviedol. No a môžeme sa diviť? Môžeme sa diviť? Keď ľudia vlastne majú doráňané vnútorné dieťa, vnútorné emočné telo, doráňané minulou bolesťou, z výchovy bolesťou, vzorcami, nepochopením, nepočúvaním, nenastúpaním, nepravdou. A taký človek nemôže ináč sa chovať, len to, že si to zase pritiahne do života. Takže tam je ešte kľúčová vec. Toto všetko, keď rozprávaš, tak mne sa vybavujú situácie z minulosti, jak čo všetko som nepochopila. Áno. Hej? Že mohlo naozaj...
A to nepochopenie som vlastne preniesla aj na deti. Áno. Lenže to je presne to, čo som hovorila. Jak nás neučia tej starostlivosti, neučia nás do partnerstva, neučia nás o tomto našom duchovnom tele. Oni nás neučia o našom duchovnom, o našom vnútornom dieťati. Nikto nás, veď sú aj náboženské školy, nikto, tam sa popierajú tieto veci. No a to je presne to, že je veľmi rozvíjané niečo, čo je kus k pravde, ale nie natoľko, aby ti to pomohlo sa zmeniť. Ale to, čo je skutočne pravdivé a čo sa dotýka koreňa problému, tak to nehovorme, ticho, nič sa nesmie, to je blbosť, ten je pomatený, toho nepočúvajte. Jo, veľmi, to je tak vidieť tej realite. To je tak vidieť. Ale dokázať ošetriť svoje vnútorné dieťa, to je absolútny základ, to by mal byť základ terapie, ale jak? Jak? A to je dôležité, že vlastne tu sú určité faktory, ktoré treba dodržať, čo je môjim pozorovaním v tých terapiách a čo vidím aj u klientov. Áno, že vlastne aj tú následnosť. Ten postup musí to byť proste urobené tak správne za sebou, ale to není všetko. Zbytočne by si išla od konca. Áno. Jo, že vlastne nakoniec, keď to prirovnám k tej cibuli, nakoniec nešúpať cibulu, ale najprv ju rozkrojiť. A vyčistiť to jadro. No, áno, aj tak sa dá. Ísť zovnútra von, áno. Ísť do hĺbky a od hĺbky, od koreňov to všetko spracovať, prečistiť, ošetriť. A nie každý je stejný. To znamená, na to neexistuje jeden úster. Tam je práve dôležité, že vlastne ja skutočne potrebujem s tým klientom hovoriť, pretože ja ho načítavam. Ja ho v tých konzultáciách, ja mu dám nejaké úkoly, podľa toho, čo vidím, jak on tomu rozumie. Dám mu úkoly, potom ich skontrolujeme, z tých vie robiť a na tom už sa vidí, čo je pre ňoho funkčné a čo ne. A podľa toho ja mu postavím na to tú ďalšiu vrstvu. To znamená, to je opravdu prípad od prípadu je absolútne individuálny. A bez tých dovedností načítania toho vedomia a toho jeho duše, tej jeho duše, by som to nedokázala, lebo keby som mala štruktúru, prvý bod, druhý bod, tretí bod, štvrtý bod, tak dajme tomu dvaja sa na to chytnú a 10 by vôbec nevedelo, o čom hovorím. Ale našťastie je vidieť vlastne i v tých, to sú už desiatky klientov, čo mám za sebou, odkedy tá metóda sa mi akoby zvedomila, otvorila, odkedy mi to tá duša všetko poslala a dala dohromady. Desiatky klientov, to je od septembra minulého roku. To je koľko mesiacov? No, to je október, november, december, január, február, marec, apríl, maj. 8 mesiacov. 7-8 mesiacov, to sú desiatky ľudí, ktorí boli u mňa aj mesiac v terapii, aj 2 mesiace, takže to bola kopa práce, ale tí majú všetky skvelé výsledky. Všetci. Sú takí, ktorí sa nechce, tak si idú pomalšie, sú takí, ktorí sú veľmi aktívni, lebo im už priháralo, tak proste veľmi im na tom záleží a cítia tú akutnosť, tak idú rýchlejšie, ale to je jedno. Všetci majú úžasné výsledky, takže to je tak úžasný nástroj pre kohokoľvek. Jestli je taký veriaci, makový veriaci, jestli je mladý, starý, veľký. Jasné. Dokonca som mala klientku, ktorá má maminku 80-ročnú a hovorila, že tá maminka už bola taká vynervovaná, vystresovaná, bála sa stále, bola taká, že sa jej s ňou ťažko komunikovalo. Tak sme maminku vyčistili a ona mi hovorí, no odkedy som tú mamku vyčistila, tak vlastne ona je kľudnejšia. Uh-huh. Ja hovorím, není väčšieho daru, než človek, ktorý je pripravený odísť z tohto sveta, a mu vyčistíte to pole, aby sa nemusel cyklovať v tej karme, lebo to je karmická záťaž. Ten človek, keď to v tom živote nevyčistil, my to sem totiž to prichádzame čistiť. Akurát sa nám to väčšinou nepodarí, pretože netrafíme klinec po hlave. Ale tá babička môže v kľude čakať, až príde jej chvíľka a radostne môže odísť. Není to krásne? Áno. Je to nádherné. A toto pochopia ľudia, ktorí sa zaoberajú toto tému. Mladí ľudia to nepochopia, lebo Ježišmária, umrela mi maminka, no to je katastrofa, všetci plačeme. Veď to je radosť, keď ten človek dovrší svoju životnú púť a s úsmevom na tvári odíde. Ja som bola na babičke, ktorá umierala.
ja som bola pri nej, keď ona odchádzala z tohto sveta. Ona akurát na nás zavolala, v okruhu rodiny odišla. Teraz mám takú husinu. To bol tak krásny okamžik. Som si hovorila, my by sme i toto mali pochopiť. Čo to znamená dovršiť svoju životnú puť a odísť. A jak sa k tomu tí okolní majú chovať. Pretože ten človek, ten už je napojený niekam inam. Ale tá rodina koľkokrát robí tak zbytočný cirkus a také zbytočné záťaže tomu človeku. To všetko sú témy, ktoré sa dajú krásne rozobrať. Ale keď sa vrátime k tým mladým rodinám, tak do takého stavu, že budem v živote ľutovať, že som neurobil to, čo mám, vôbec nemusím prísť. Pretože keď ja budem veriť tomu vedomiu, že pre mňa tie dary má a budem robiť, vyberem sa na tú cestu, že si budem hľadať to riešenie a urobím preto tých pár krokov, že si nechám pomôcť trebárs, keď neviem, jak na to sám. Ten, kto vie, jak na to sám, o tom nehovorím. Keď to vie a ide mu to, nech mu to ide, všetka česť. Ale keď to neviem, tak môžem požiadať o pomoc. Môžem sa kúknuť, alebo si aspoň vnútri prajem nájsť niekoho, kto mi s tým skutočne dokáže pomôcť. Pretože to fakt, ten, čo sa topí, sa nezachráni sám. Toho musí niekto takhle vyťahnuť kľudne za vlasy, posadiť ho na breh a rozdýchať ho. A potom už môže ísť. Takže ja by som si tak prijala, keby to ľudia tak nejak zavnímali, že si prijali tú láskavé pre seba. Začali si prijať byť láskaví k sebe. Netýrať sa tým, že ja sa tu už utrapím a mne je všetko jedno, lebo za chvíľu sem padne nejaký satelít alebo sopka, alebo bohvie čo, vyhovárať sa na takéto nezmysly. To sú koľkokrát ľudné správy. Práve preto, aby ľudí udržovali v zúfalstve. Ale to srdce mu predsa povie, tie emócie mu povedia. Keď mi je nepohodlne v tele, niečo ma boli, tlačí, cítim sa zmetene, hlava mi začína vypadávať, lebo už to ten mozog nevie pobrať, pospojovať. Všetko možno čistiť. Vyčistiť energetické pole, aby človek vedel, čo je pre ňoho dôležité, aby dokázal zachytiť z toho pola to, čo je pre ňoho správne a tú svoju cestu tam nájsť. Pretože ja verím, že každý má. No, Olinka, tak sme zdieľali svoje skúsenosti, aj zážitky, áno, svoje príbehy. Ja len dúfam, že sa tieto témy pootvárajú a ľudia si aj tak pouvedomujú, že sa ich to všetkých bytostne týka. Ja by som bola veľmi šťastná, keby sa obratili a obratili by sa na pomoc práve na teba, pretože mne nesporne ty si pomohla. Tak, jak som absolvovala rôzne terapie, ktoré mi pomohli dočasne, pomohli mi prežiť, áno, určitú etapu života. To sa nedá odrieknúť. Naučili ma vnímať aj to moje vnútorné ja, ale toto, čo som absolvovala u teba a s tebou a čo absolvujem, tak to je veľká zmena a veľké plus. Je to veľký rozdiel. A by som povedala tým mladým, že aby nestracali čas, aby si užili toho vnútorného pokoja a blahobytu čo najskôr. Čo najdlhšie. Áno, ja teraz pracujem. Na čo rozmýšľať? Áno, nie. Skúšať. Čakať. Čakať. To už bude horšie. Veď uvidím, ako sa to vyvinie. No sa to nevyvinie. To môžeme povedať zo skúsenosti, že ono sa to vyvinie, ale veľmi často tým smerom. Miniete mladí ľudia mnoho času, energie, veľakrát aj peňazí. Pozbierate strašne moc sklamaní úplne zbytočne. A to nejsú potrebné aj veci. Aj sklamaní, ale zase načítajú ďalšie a ďalšie nesprávne vzorce. Áno, zacyklujú sa do karmy. Takže takto to je. A doporučujem aj starším ľuďom, pretože naozaj odchod
na konci tej životnej púte, kde ste odovzdali svojim najbližším to najlepšie, čo z vás je a najlepšie, čo ste vedeli, tak odísť z tohto sveta je úplne prirodzené. Úplne prirodzené. A netreba sa toho báť. Ja napríklad každý večer, keď si ľahnem, tak poďakujem za celý deň, za všetky situácie a udalosti, že som ich zvládla. A keby som sa na druhý deň nevzbudila, tak som odišla s takým, viete, ako keď si kuchyňu upracete večer, aby ste ráno vstala do čistého. Asi tak. Áno, to je bežná životná téma, to je úplne normálne zamýšľať sa a by som povedala aj veľmi prospešné rozmýšľať o tomto faktore, že tento život mi môže skončiť kedykoľvek, ja vôbec neviem jak, neviem dňa ani hodiny, ale predsa len ja tu mám nejaký úkol, priniesol som si sem nejaký záväzok a všeobecne pre každú ľudskú bytosť platí, prišiel som sem odovzdať tú záťaž, zbaviť sa jej, aby tí po mne nemuseli niesť, pretože... Presne tak. Každá bytosť niečo vytvorí. A vytvorí niečo krásne, čo ho odľahčí a vytvorí niečo ťažké, čo ho zaťaží. Ale väčšinou máme to ťažké. Niektorí majú viacej toho ľahšieho, ale veď to každý cíti sám na sebe. Ale keď ja dokončím svoju životnú puť a mám tam nevyriešený balík, tak ja ho položím na svoje deti. Či si to už uvedomujem? A potom to dieťa ide a hrbí sa a nesie. A to vlečie, presne tak. A teraz vieme všetci, že v tých energetických sférach pre tých ľudí, tí ľudia, čo vedia lepšie tie energie načítať a vidia do tých duchovných svetov viacej a akašických záznamov a neviem čo všetkého, tak hovoria, toto je obdobie dokončenia karmy. Ale to neznamená, že niekto takto luskne a karma spadla. To znamená, že našou každou jeho jednou povinnosťou je sám za seba urobiť všetko preto, aby som uzavrel svoj karmický cyklus a tú svoju záťaž už nehodil na ďalšiu generáciu, pretože tých čaká tento svet opraviť. Tak. Tých čaká vytvoriť novú realitu, ktorá bude ľahšia a ktorá bude lepšie fungovať, než to, čo sme my tu, 25-ročný, 25 000-ročný cyklus skončil, kalendáre majské, všetko. To nie sú vymysly, to sú fakty. To sú fakty. Či tomu niekto verí, alebo nie, to je jeho vec jeho vedomia, jeho záujmu, ale i tak je súčasťou tejto hry. A minimálne, čo je jeho povinnosťou je, alebo čo by mu najlepšie pomohlo je, vnútorne sa rozhodnúť, že urobím všetko preto, aby tieto moje záťaže, aspoň ja už som nemusel niesť ďalej, lebo i ten človek, keby nemal pokračovateľov a neodevzdá tú záťaž a nepozniesie sa vyššie, tak sa znova zrodí, lebo si to raz príde dokončiť. To je ukončenie karmy. Že teraz už tá energetická, tá horná sféra už nám dala tú možnosť to veľmi rýchle dokončiť a veľmi rýchle uzavrieť. Že sú tu tie nástroje, ktoré nám pomôžu to urobiť rýchle, lebo my už o našich rodičoch vieme, jak dlho žili v jednom programe. A vôbec nevedeli, že je špatný. A za nášho života, čo všetko sa zmenilo, koľko zmien nastalo, koľko vecí sa zmenilo. Vidíme, že sa to zrýchluje, že to niekam speje a že je potrebné to jednoho opravdu skutočne už odovzdať. A potom nakoniec je to i vidieť, ešte na záver poviem, aby tu bola ucelená myšlienka, tí, ktorí to odmietajú, tým je horšie a horšie. Áno. Ale ne preto, že by ich niekto trestal a niekto sa im mstil. Ich vlastný systém už nerezonuje s tým očisťovaním. To znamená, tá ich záťaž ich ťaha dole. Jak vzdušný balón. Keď máš moc, môžeš mať krásny balón, krásny motor, najdrahší, hodvábny, zlatý, fialový, malovaný. Keď nemôžeš zletieť a horák horí, balón je plný, koš je v poriadku, všetko, tak čo ti pomôže? Musíš sa kúknúť dole a vidíš, že tam visí kopa pytlov s pieskom. Tak ti nepomôže filozofovať, vyprávať, malovať na ten pytel, vymieňať pytel, ne. Musíš ofikať, musíš udržať tie pytle s pieskom a potom zletieš. Tu záťaž. Obraz, presne. Zbaviť sa tej záťaže. A toto je veľmi rýchly spôsob, pretože v podstate to čistenie robím online na diaľku.
I keď mnoho ľudí o tom pochybuje, ale kvantový prostor nemá žiadne hranice ani nič. Keď si môžeme telefónom volať z jedného konca na druhý, tak aký problém je pre energie, aby sa dostali tam, kam potrebujú. Takže funguje to na diaľku, takže nikto nikam chodiť nemusí. Konzultácie sú tiež na diaľku a ešte to máme v cenovej výhodnom balíčku, že tam je výhoda vlastne, keď si človek zoberie ten balíček, tých 5 konzultácií, čo ja pokladám za nutnosť po tom čistení, aby klient mohol... Však povedz sama, či to bolo užitočné. Lebo vyskytli sa také nejaké situácie, ktoré som nevedela zaradiť. Nevedela som, že to, čo znamená, že áno, jak to máš normálne, alebo proste naozaj som si to s tebou vykonzultovala, usmernila si ma, bolo to úplne super. Áno, lebo to vedomie, keď sa prebudza, začína komunikovať, začína posielať správy. Tak vlastne to je stejné, jaké u tej povodne ten Boh tam pošle ten vrtuľník a ty ich posielaš proste. Ich nevieš uchopiť, lebo tá myseľ dlho fungovala na nejaký iný program. Manipulovaná niečím iným, takže ona sa musí naučiť, keď sa učíš cudzí jazyk, tak ti najprv niekto musí povedať, jak tie slova znejú, musí ti povedať ten prízvuk, musí ti vysvetliť tie frázy a potom sa to naučíš dobre. Takže to je to podobné. A tých 5 konzultácií je v balíčku, v cenovo výhodné, mám to na stránkach, takže ja si myslím, že cenovo je to oproti tomu, čo tom človek, jaký benefit to, a to není len to jedno čistenie. To čistenie sa urobí, ale potom ten človek si to rozbaluje ako nekonečný dárek. To znamená, len na ňom záleží, jestli pôjde rýchle, pomaly, to už som povedala. Takže to je vec, ktorá sa mu ešte v živote bude poriadne otvárať a bude mu to prospievať celý život. To znamená, to není len jednorázovka. To je balík, ktorý si rozbaluje do nekonečna. Takže si myslím, že i tá cena je veľmi slušná. Veľmi, veľmi, to je v podstate len kvôli energetickej výmene, pretože človek, ktorý dostane takúto vec energeticky a neurobi preto sám nič, tak by mal dlh. A to není dobre karmicky. To znamená, to je len na energetickú výmenu. Takže všetko je to tak urobené, že to je maximálne výhodné, zjednodušené, proste urýchlené. Takže už fakt není potreba nič, len sa rozhodnúť, urobiť si poriadok v sebe a urobiť ten krok. A hlavne, vieš čo, myslím si, že aj priority áno? Niečo ti tam cinká? Áno, asi nejaká záležitosť tuto, nejaký e-cloud, že sa mám odhlásiť, no neviem, či to nezruším. Ja tu nevidím žiadne končenie ničoho, to je možno z nejakého iného súdku. No veď práve. A chceli sme s Elenkou vám porozprávať taký obyčajný životný príbeh jej, že to všetko ide krásne, hladko, tiež si prežila svoje veci v živote, natrapila sa dosť, ale jedného dňa sa rozhodla, že to teda bude riešiť, lebo už to srdiečko by to asi ďalej nemohlo uniesť. Ale chcem povedať, že v každej rodine je jedna bytosť, ktorá je tak nejak určená k tomu, aby vniesla to svetlo do tej rodiny a kľudne môže fungovať ako prostredník. Kľudne ona môže byť tým, ktorý to začne si takhle čistiť a postupne to priniesie i tej rodine, lebo toto čistenie je v podstate už teraz možné robiť tak, že vy môžete to urobiť pre niekoho z členov rodiny, ktorí zatiaľ sú v stave, že nemôžu to vôbec mentálne pochopiť, prijať, alebo majú také bloky, také prekažky, že nemôžu, ale to zúfale potrebujú. Ale cez toho prostredníka v tej rodine to ide, že vlastne ten člen tej rodiny to dopraje, dá to ako dar tomu svojmu blízkému decku, manželovi, maminke, tatkovi, bratovi, sestre, tak je tam to dovolenie z toho horného sveta, že to môže byť takto urobené, pretože tu je vyššia priorita zachrániť tých ľudí. Pretože ľudia skutočne energeticky kolabujú. A je to pre tieto záťaže, že nevedia, čo s tým a už to nemôžu uniesť. Takže je to veľmi zaujímavé. A samozrejme, keby vás zaujímalo čokoľvek, hoci aký detail z tejto rozpravy, pretože to nebolo nejak pripravované, my sme to veľmi spontánne s Alenkou zorganizovali, ale potrebovali sme to zdeliť, pretože si myslíme, že to je veľmi dobrá vec. A keby vás čokoľvek zaujímalo, akákoľvek téma, tak na mojich stránkach nájdete kontakty. Napíšte, čo vás zaujíma, napíšte otázky. Nájdete si nás na Facebooku, na Messengeri,
napíšte otázky, keby ste chceli rozobrať nejakú konkrétnu tému, trebárs takto do éteru, buď s Elenkou spoločne, alebo samostatne. Veľmi radi budeme, keď budeme konkrétne vedieť, čo vás zaujíma. V nejakej téme, nejaký detail, ktorý by ste chceli vysvetliť, alebo ma osobne kontaktujte. Neváhajte, kľudne mi zavolajte, alebo mi napíšte. Ja stejne vždy s každým klientom sa pred tou terapiou porozprávam, naladíme sa, jestli si spolu vyhovujeme, jestli si rozumieme. Ten klient nemusí za to platiť, je to len taký kontaktný hovor. Dohodneme sa, vysvetlím bližšie. Takže než sa niečo bude diať, tak sa môžete popýtať i tak, alebo mi proste napíšte. Moje stránky budete vidieť napísané v titulkoch, ale poviem i takto www.olgavodičková.com. To sú moje webové stránky, kde mám tieto techniky popísané. Elenku určite tiež nájdete na Facebooku, alebo tak, keby vás zaujímalo o nej, o čo ona si bližšie akoby zažila, keby ste chceli vedieť. Veľmi radi budeme kľudne robiť i viacej takýchto videí konkrétnejších, keď budeme presne vedieť, čo vás zaujíma, lebo tie témy sú, o každej veci sa dá tak veľmi veľa rozprávať, každý detail sa dá tak veľmi rozobrať a veľmi by sme to i radi sprostredkovali. Takže asi sa rozlúčime, Lenka, že? Áno, krásny deň. Ďakujem, Olinka, a ďakujem aj všetkým, ktorí si nás vypočujú. Takže vidíme sa v budúcnosti. Určite. Určite, my dve sa určite budeme vidieť aj počuť. A keby mal niekto ďalší záujem, alebo chcel takto vystúpiť verejne a pýtať sa vlastné otázky a verejne si ich takto vysvetliť, čokoľvek, kedykoľvek, budeme radi. Takže rozlúčime sa s vami. Veľmi vám všetkým držíme palce, aby ste svoju cestu našli. Skutočne váhať nemusíte. Zdvihnúť telefón a opýtať sa ešte nikomu neublížilo. Ja nekúšem. Dúfame, že sa budeme ešte počuť a že je toto možno i začiatok nejakej série, ktorá by mohla byť veľmi prínosná a funkčná práve pro ľudí, čo chcú normálne žiť a chcú si ten život užiť. Chcú vedieť, chcú tie skúsenosti získať. Možno nemajú okolo seba nikoho, kto by im dal nejakú vecnú radu alebo nejakú životnú pravdu povedal. Aj takí ľudia sú, čo proste nenajdú. Takže aspoň keď by to takto slúžilo a niečo z toho bolo užitočné, tak budeme veľmi radi. Takže majte sa krásne, my sa s vami lúčime a možno na budúce. Krásny deň. Ahoj. Ahoj.